Poprvýkrát sa slávil Svetový deň cestovín 25. októbra 1998. To ešte o pandémiách písali iba v science fiction časopisoch a nikto netušil, že sa raz múka a cestoviny stanú najčastejšie kupovaným tovarom. Stačí, aby sa písal rok 2020 a cestoviny máme na tanieri častejšie, ako by sme chceli. No je to fantastický vynález, také cestoviny. Sú pravdepodobne rovnako staré ako pestovanie obilnín. Zomlieť, zmiešať s vodou a vysušiť by mohol znieť základný recept. So soľou a vajíčkom to niekto dotiahol k dokonalosti a tak dnes Taliani zjedia cez 50 kg na obyvateľa ročne, Slováci dajú približne 8 kg na osobu ročne. Cestoviny majú toľko predností, že sa mnohé ekoorganizácie na svete vyslovene zamerali na to, aby výroba a spotreba cestovín stúpala. Majú totiž výbornú uhlíkovú stopu, ľahko sa produkujú, dajú sa dlhodobo hygienicky skladovať bez nárokov na chladenie a môžu sa predávať zabalené v 100% recyklovateľných obaloch. Každá krajina na svete má svoj vlastný obľúbený druh a tvar. Naše tenké domáce slíže majú napríklad pôvod v Nemecku. Druhov a tvarov však poznáme stovky. Najkvalitnejšie sú zo semoliny, čo je špeciálny druh tvrdej pšenice. Treba zdôrazniť aj variabilitu cestovín. Na jednej strane špagety so syrom a kečupom doma v kuchyni, na strane druhej pappardelle s baklažánom a dubákmi na terase v Miláne. No, je takmer isté, že cestoviny sa stanú v najbližších týždňoch veľmi častým riešením problému, čo navariť a kde to vziať. 25. október ako Svetový deň cestovín je teda dobrou pripomienkou potraviny, ktorá nám bude robiť spoločnosť ešte zo pár ďalších mesiacov.